Jazdíš pomaly? Jazdíš rýchlo? Rád cestuješ? Máš štýl? Motozem. Všetko pre motorkárov na jednom mieste. Čaute, babi. Čaute, motorradiaci, mrkajte na to. Dvakrát BMW XR, jedno M-kové, druhé S-kové. Bratu, ver alebo never, teraz je pri mne 371 koní. Ako je to možné? Štandardné S-ko má 170, M-ko má 201. S-ko prišlo na túto planetu zhruba pred 10 rokmi, to znamená, že koncepčne a služobne je to jedno z takých najmladších cestovných športových endur a M-ko je absolútna čerstvá novinka, tretí prírastok do M-kovej rodiny Bavorákov. V rámci našej redakcie boli vždy všetky XR-ka počas ich existencie jedný z najkontroverznejších a najdiskutovanejších motoriek. V podstate ešte nikdy sa nám nestalo, že by sme sa dokázali pochytiť alebo takmer až pohádať na nejakej jednej motorke. Jednoducho všetky motorky, ktoré máme my na test, na ktorých sa počas roka povozíme, tak na nás pôsobia, dá sa povedať, že takmer rovnako alebo vždy vieme si vysvetliť a povedať, že áno, táto motorka je taká, to je určená pre takéhoto človeka a takto na mňa pôsobila, ale pri XR-kách je to tak jednoducho kontrastné a tak veľmi rozdielne medzi nami, že až sme sa častokrát nedokázali zhodnúť, že vlastne na čo to XR-ko presne slúži. Naozaj XR-ka boli vždy jedný z najkontroverznejších motoriek. Základné S-kové XR-ko bolo pre tento rok inovované, dostalo o 5 koní viac než jeho predchodca, to znamená, že sa dopracovalo na hodnotu 170 koní. M-ko, ako som hovoril, absolútne čerstvá novinka pre tento rok, bolo predstavené na jeseň minulého roka, krátko potom, čo Ducati predstavila svoju vlajkovú Multistradu V4 RS. Za tým je úplne jasné vidieť preteky v technických parametroch, aby to vyšpičkovali čo najviac, ako sa dá. A z toho benefituje kto? My motorkári. S-ko dostalo okrem tých 5 koní ešte zo pár takých periférnych noviniek, napríklad tieto nosiče na kufre sú konečne takéto integrované a nie je také rúrkové, ako boli na predošlom modeli, alebo napríklad bezkľúčové ovládanie je v sérii, niektoré generácie predtým ho vôbec nemali, aj keď by si ho zaslúžili, bolo to vtedy kvôli vibráciám, ku ním sa ešte dostanem. Nevymizli úplne, to poviem rovno na začiatku tohto videa, S-ko vždy, respektíve XR-ka vždy mali trošku problém s týmito vibráciami. No a M-ko, prosím ťa, 201 koní za 12 000 s otáčkami, nižšia hmotnosť, kompletná možnosť mať, že úplne všetko karbonové a máš tu ostrejšiu geometriu, trošku ostrejšiu elektroniku a tak ďalej, možnosti neurekom a samozrejme image taký, že no, bývaš v Monaku alebo v Saint-Tropez alebo niečo také, toto sa ti tam bude hodiť. Bratu, veľa sme si ich striedali, S-ko a M-ko. Nakoniec to prischlo tak, že M-ko skončilo viac u Maťka a S-ko viac u mňa. Ja som ešte stále viac turista než nejaký športovec alebo niečo také. Maťko to má presne naopak, takže je to viac menej jasné. Štandardné S1000 XR je veľmi privetivá motorka. Naozaj rádový štvorvalec ťa ničím neprovokuje, pokiaľ to ty vyslovene nechceš. Ak to chceš, nech sa páči, otočíš plynom a na trojcifernej rýchlosti s dvojkou na začiatku si dá sa povedať, že na počkanie alebo niečo také. Naozaj aj okolitá premávka, plechovky, kamióny, nákladiaky, aj všetko ti bude pripadať ako taký otravný hmyz. Tuto na M-ku, kámo,
Okolita premávka ti bude pripadať, že oni všetci parkujú, že sa nehybú, ako nejaký ultra slow motion alebo niečo také. Jednoducho M-ko si pýta automaticky rýchlosť na 200. Ak si v Blave a máš byť o hodinu v Banskej Bystrici, kámo, sadneš na M-ko a podľa mňa to stíhaš, že luxusne tak, že ešte si dáš aj kávičku na pumpe. Inak bavoraky vo všeobecnosti majú jedny z najvyšších povolených zaťažení svojich motoriek. Konkrétne pri XR-kách je to viac ako 220 kg. Tu je vidieť tú povestnú nemeckú exaktnosť, pretože jednoducho, ak si sem sadne nejaká 120 kg Helga za teba a hentam nejaká Teresa Orlovsky, tak už jednoducho potom si na tých 220 kg. A Nemci to jednoducho exaktne dokážu dodržať. Jedna vec, ktorá ma na tomto akože prekvapuje, a to je dizajn. Ako môže z jednej fabriky vyjsť niečo tak dokonale krásne, ako je RTčko, a potom niečo ako, teraz aké slovo použijem, niečo ako GSko, takže, a teraz očakávam 3000 komentárov dole pod videom, ale jednoducho je to tak, kontrastný dizajn má aj XR-ko S-kové, aj M-kové, dostanem sa k tomu, je to jednoducho také, niektoré časti mi tam pripadajú, ako keby to dorábali v piatok večer, alebo niečo také, ale inak samozrejme ako celok, je to krása. No poď moja, poď. Tu je Akrap a tuto je čistá séria. Poď. Krása. Možno si aj počul to praskanie pri klesajúcich otačkách, to je niečo nádherné. A pri decelerácii, ak ideš dole kopcom, alebo pred zakrutou brzdíš, alebo niečo, to je... Normálne mám zimomriavky, kámo. No a minusy. No akože áno, XR-ka ich majú obe. Začnem tým štandardným S-kom. Predchodcom sme vyčítali napríklad to, že má divoký plyn, to už som spomínal, že to už je vyriešené, je naozaj krásne jemnučky. Vibrácie nezmizli, ale na tomto štandardnom S-kovom XR-ku sa vyskytujú v podstate, dá sa povedať, že iba v ľavej rukoveti, pretože tá je priamo na riadidle a pri vyšších rýchlostiach, teda pri vyšších otáčkach a trvalejšom čase týchto rýchlostí, tak ti to jednoducho začne tak trošku liesť na nervy. Na stupačkách je guma, to znamená, že máš tam istý sealant blok medzi tvojou nohou a tým kovom, takže tam tie stupačky takmer vôbec nie je cítiť. A ak máš nejaké turistické šetopánky, tak ani nebudeš vedieť, že vôbec niečo také ako vibrácie existujú. No ale S-ko má aj také trošku nevychované správanie pri vyšších rýchlostiach. Je tu síce tlmič riadenia, ale naozaj na takých 170 až 190, dokonca aj bez bočného vetra sa dokáže XR-ko rozvlniť štandardné S-kové. Ja som sa to snažil aj zachytiť na kameru, dúfam, že to bude dobre vidieť, ja sa vám to pokúsim sem prestrihnúť. A to je potom niečo, čo už musíš riešiť. Jednoducho, ešte stále by to chcelo viac hmotnosti na predok. Ja viem, že nie je to jednoduché vyriešiť pri takom výkone a pri takom kruťaku, aké má toto XR-ko, ale jednoducho toto by ešte vývojári mali riešiť. No a M-ko potom, to je, má aj ono nejaké svoje minusy, ale tie sa v podstate týkajú iba príplatkového príslušenstva. My tu máme krásne karbonové kolesa, to je niečo neskutočne nádherné a každému, kto ešte nejazdil na karbonových kolesách, tak to vysoko odporúčam, pretože až vtedy pochopíš, čo je to vlastne tá fyzika, čo sa pod tebou deje a najmä vtedy, keď tú motorku preklapáš alebo keď brzdíš. Nádhera, dokonca nemajú ani nijak že zníženú nosnosť alebo niečo také, sú to naozaj poctivé a riadne dobre správené karbonové kolesa. Super! Máme tu príplatkové stupačky, no a tie vibrácie, ktoré som spomínal pri S-ku, keďže tu je oveľa menej gumy, tak tie vibrácie tuto v tej ľavej stupačke sú takmer až neznesiteľné. Ľavú nohu som si po istom čase vo vyššej rýchlosti takmer až necítil a ak vo vyšších rýchlostiach chytíš niečo ako nejaký mostový spoj alebo nejakú roletu alebo niečo, tak dáva to do tej stupačky také šupy, že som musel až zastaviť a zistiť, že či naozaj je dobre dotiahnutá alebo niečo také.
A toto, čo som teraz povedal, je ešte stále tá menej závažná vec. Tieto príplatkové stupačky vďaka tým komponentom, na ktorých držia, oni sú inak pekne nastaviteľné, je tam také prepakovanie, tak sú širšie, sú ďalej od motorky jednoducho, pretože je tam taká malá konzolka. A potom aj radička, aj brzdový pedál, ich ramena sú oveľa, oveľa viac od motorky, než na štandardnom S-ku. A kým na štandardnom S-ku máš nohy pekne takto k motoru, špičky ti smerujú takto k motoru a do písmena V, tak túto budeš jazdiť jak taký lachtan s nohami ako nejaký čaptajúci trpaslík alebo niečo také. Nakoniec to vyskočilo tak, že radenie, ak mám nejaké rejsové čižmy aj s chráničmi, aj so všetkým, tak to v podstate neustále preraďujem tým ramenom a nie tým cicikom, ktorý je na tej radičke. A túto brzdový pedál, bratu, ja brzdím túto na tom ramene a nie na tom ciciku. Jednoducho je to príliš ďaleko od tej motorky, respektíve od rámu. Je tam miesto, mohlo to byť kľudne viacej k motorke posunuté, ale je to vďaka tomu, že je to nastaviteľné. Ináč pekné frezované stupačky má aj spolujazdec, to sa nevidí každý deň. A už keď tu mám aj ten akrab, kámo, ten má rúru, my tam nemáme debekiller, tá rúra je jak... Aha, no tak to radšej nespomeniem. Ale napriek tomu by som povedal, že ten štandardný lav, ktorý máme na S-ku, má taký výraznejší, určite má ostrejší zvuk a potom pri decelerácii dokáže tak poprtkávať, že niekedy som si myslel, že ja tam mám akrab a že Maťko má nejaký sériový lav alebo niečo také. No a ešte som spomínal aj tú dizajnovú kontroverznosť. To je niečo, čo ma pri M-ku vždy dokázalo rozrušiť. A tuto to nie je inak. A to, čo som spomínal, že taký ten piatok večer, že už tam dizajneri zhasínali svetla a išli domov a ešte si povedali, že ešte dokončíme tento zadok. Tak kámo, tu máš všade karbón, krásny lak, všetko krásne, neuveriteľné, že čokoľvek, čo odfotíš, môžeš dať rovno na Instagram. A toto, čierny, takmer rovný, matný plast a obrovské plochy. To akože, halo, toto... Bratu, nech si niekoho zavolajú, alebo či ja neviem čo. 2 hours later. Dobre, už som sa uklonil, dal som si dve cigy, no, kokos, je to také, no. Plusy, ha! Momentík, ešte predsa len jeden minus tu je a ním sú pomerne silné medzipliny pri podraďovaní s quickshifterom. Naozaj jednoducho XR-ko ich tam dáva príliš veľa, predlžuje ti to brznú dráhu a celkom to komplikuje chystanie pred zákrutou, takže na to treba dávať pozor. Mne sa to nepodarilo až tak dobre zachytiť do videa, jednoducho to nie je výrazné, ale v reále teda to dokáže jazdca zaskočiť. My sme také niečo nezažili na iných M-kách, to znamená na R-kovom alebo RR-kovom, ale tu na XR-ku je to pomerne dosť výrazné. Pravdepodobne je to dané aj tým, že máš veľmi jednoducho vystretý posed. Nie je to športová ergonomia, ale vyslovene, že pohodlná ergonomia. Takže na toto si naozaj treba dávať pozor. Hergotko, pokračuj teraz s plusmi. Plusy zostali tie, čo sme XR-kám vždy dávali a to je samozrejme motor. Brutálne precízna ovládateľnosť v zákrutách a taká naozaj taká užívateľská prívetivosť a také... Ako keby ti to XR-ko sa snažilo aj zľahčiť ten motorkový život, aj všetko okolo toho. Neviem, či som niekedy jazdil na rýchlejších športových endurách, než sú XR-ka a hlavne teda toto M-ko. Je to veľmi, veľmi nezvyčajný pocit sedieť v spriamene a ísť zároveň 280. Je to istým spôsobom veľmi, veľmi protichodné, pretože ak má byť niečo aj športové, aj pohodlné, tak ešte stále je to nejaký kompromis a nikdy nebudeš mať taký ten 100% pocit toho, čo si vlastne chcel. A v tomto prípade si chcel šport, tak nedostaneš to až v takej miere, ako by si možno očakával na naháči alebo samozrejme superbajku. S1000 XR týmto vôbec netrpí. Je to motorka, na ktorej konštruktéri vychytali, že všetky minusy, ktoré sme im predtým vyčítali, okrem tých vibrácií, to je samozrejme už odkedy XR-ko prišlo, ale zároveň to nie je taká vec, ktorá by ho nejakým spôsobom diskvalifikovala z každodenného používania. To je vec, ktorú zažívaš iba pri dlhších presunoch vo vyšších rýchlostiach. Zároveň musím
spomenúť, že brutálne precízne brzdy. M-ko ich má dokonca aj lepšie než S-ko. Bavorák vždy robil, že fakt skvelé brzdy a tuto to nie je žiadna výnimka. Aj z akýchkoľvek vysokých rýchlostí dokážeš veľmi bezpečne a sebavedome zabrzdiť bez toho, že by ťa tá motorka nejakým spôsobom rozhodila alebo niečo také. To je naozaj že super a už také vecičky, ktoré som spomínal ako pohyb v menu, tá prístrojovka aj všetko, to už je u Bavorákov akože štandardné plus, ktoré majú takmer na každých modeloch a je to naozaj že super. Ja, a ešte jedna vec mi napadla, to sa týka týchto príplatkových spätných zrkadiel, oni sú také barendové, fakt sú pekné, super, všetko dávajú aj taký naozaj že špeciálny look tej motorke, pretože nevždy vidíš takú vysokú, veľkú motorku s takýmito barendami krásnymi. Tie, čo sú tam v sérii, oni sú také plastové, ako sú tuto na S-ku. Ja chápem, že na motorke za takúto cenu mať plastové spätné zrkadlá, ako má napríklad aj GSO alebo niečo takéto, asi človek nezrovna chce, ale ak teda už budeš kupovať nejaké príplatkové, tak prosím ťa, ani nie tieto bar-endové, ale nejaké naozaj také pekné rizomy vyťahnuté, ktoré budú fakt, že veľmi, veľmi dobre vyzerať, ale budú smerom hore a nie do boku. Pretože jednoducho, ak pôjdeš ráno do práce v tej zápche, medzi autami sa budeš predierať, tak to je... To je blbosť! Kto chodí na M1000XR do roboty? To je pravda, no. Tí, čo majú M-ko, asi nechodia úplne do roboty, že? No, tak počkaj, tuto to strihnem a poviem, že... No a keď pôjdeš vlastne za milenkou, lebo jednoducho budeš sa ponáhľať, tak sa chceš predierať tými autami, ale proste oflákaš tie zrkadlá, tie späťaky plechovkárske, to je niečo neskutočné. A potom to vlastne vyzerá tak, že na 201 koňovej motorke stojíš v zápche jak absolútny trotel. To už si mohol samozrejme sadnúť do toho kabria a tiež tam stáť rovnako ako na tomto M-ku. Takže to je jedna z takých vecí, ktorá naozaj... Tieto barendové zrkadlá sú síce pekné, ale treba ich použiť nejaké iné. A konkurencia je tvrdá a zároveň je jej veľmi málo. Pozri sa, aký malý papierik mám, aby som to nezabudol. M-ko má až jedného konkurenta. Je to spomínaná Multistrada V4 RS. Je to tá absolútne topová verzia Multistrady, ktorá je, kámo, o 10 000 eur drahšia než toto M-ko. Ale som si takmer istý, že nikto nebude s M-kom odchádzať zo showroomu v základnej verzii. Jednoducho, ak si otvoríš ich konfigurátor, niečo si tam naklepeš, tak razom si nad 30 000 a ešte keď si tam doklepeš nejaké imidžové veci, tak si na tých 36 ako má Multistrada. Ona má o 20 koní menej než M-ko a zároveň je to V4-kový motor, ktorý má úplne iný charakter, úplne iný priebeh výkonu aj kruťaku a zároveň je to o niečo pohodlnejšia motorka, sedíš viac v nej, vnútri v tej motorke a je to aj tichšia motorka, to znamená, že tie rýchlosti vysoké si nebudeš tak veľmi uvedomovať, ako si ich uvedomuješ tu na XR-ku. Keď sa presuniem k S-ku, tak tam je o jedného konkurenta viac. Je tu tiež samozrejme Multistrada V4 v základnej verzii. Tá stojí o pár stoviek viac než XR-ko, ale samozrejme stále musíme brať do úvahy to, že niečo si sem budeš v tom konfigurátore doklepávať. Multistrada má rovnaký výkon, ale opäť, tak ako pri M-ku, má úplne iný priebeh toho výkonu, úplne iný charakter, úplne iný kruťak a to isté platí, nebudeš si až tak veľmi tie rýchlosti uvedomovať. Je tu ešte jeden konkurent pre XR-ko, nie je to vyslovene, že Enduro, je to KTM Super Duke vo verzii GT, tá je okolo 22 000 eur, má veľmi podobný výkon, ale je to iba dvojvalec a to znamená, že absolútne, ale absolútne úplne inak musíš pristupovať k tomu dávkovaniu aj toho plynu, aj toho kruťaku, ale charakterovo a zameraním a to, ako dokážeš na tej motorke robiť turistiku alebo preletieť zakruty, tak je KTM-ka Super Duke GT veľmi podobná XR-ku. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky BMW za to, že nám tieto dve beštie požičali a motorradiaci díkesko aj vám za to, že sledujete naše videá. Klikni si prosím ťa aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom alebo niekde na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves! Helga, a aké je druhé nemecké meno ženské? Inak, aby som nezabudol, Bavoráky vo všeobecnosti majú jedny z najvyšších maximálnych povolených zaťažení svojich motoriek. Jedny z najvyšších maximálnych povolení.
povolených zaťažení svojich motorov. Tereza Orlovsky! Inak, aby som nezabudol, Bavoráky vo všeobecnosti majú jedny z najvyšších možných povolených zaťažení svojich motocyklov. Inak, aby som nezabudol, Bavoráky vo všeobecnosti majú jedny z najvyšších dovolených povolených... Inak, aby som nezabudol, naozaj je to veľmi... Ide plechovka.